Vážení poslucháči, šiestý dôvod príchodu Pána Ježiša v tele na zem bol, aby nám zanechal vzor či príklad, aký má byť život Božieho dieťaťa, respektíve Božieho služobníka. Rodič očakáva od svojich detí úctu a hospodár poslušnosť. Izraelovi, ktorý bol nazvaný Božím synom a služobníkom, Hospodin vytýka cez proroka Malachiáša: Syn ctí otca a sluha svojho pána. Ak som ja otcom, kde je úcta voči mne? Ak som pánom, kde je bázeň predo mnou? Spýtuje sa Hospodin mocností. Izraelský národ ako celok zlyhal, hoci mal všetky predpoklady, aby sa cez neho prejavovala Božia sláva. Prišiel však Boží syn v ľudskom tele, o ktorom nebeský otec prehlásil: Toto je môj milovaný syn, v ktorom som našiel zaľúbenie. V čom našiel nebeský otec zaľúbenie vo svojom synovi vo chvíli, keď stál v rieke Jordán? Písateľ listu Židom v 10. kapitole nám odkrýva vytýčený životný cieľ Pána Ježiša pri vstupe do nášho sveta. Hľa, prichádzam, aby som splnil, Bože, tvoju vôľu. Pán Ježiš podriadil celý svoj život Božej vôli, ktorú dokonale splnil. Apoštol Pavel nabáda veriacich vo Filipách, aby zmýšľali medzi sebou ako Kristus Ježiš. On, hoci mal Božiu podobu a svoju rovnosť nepovažoval za ulúpenú, zriekol sa svojej hodnosti, keď vzal na seba podobu otroka, stal sa podobným ľuďom a zjavil sa ako človek. Ponížil sa a stal sa poslušným až na smrť, a to na smrť na kríži. Z tohto textu jasne vyplýva, že Boží syn vyzliekol svoje kráľovské rúcho, opustil slávu v nebi a obliekol rúcho služobníka, aby vykonal vôľu svojho otca. Čo bola otcova vôľa? Už prorok Izaiáš píše: Ale sa ľúbilo Hospodinovi, alebo bola to jeho vôľa, raniť ho nemocou. Ak položí život v obeť za vinu, mal by vidieť potomstvo a dlho žiť. Skrze neho sa má zdariť, čo chce Hospodin. Izaiáš 53:10. Pán Ježiš sa vtelil s plným vedomím, že v ľudskom tele má realizovať Božiu vôľu, čo Boží je spasiteľný plán. Bez jeho obete by nebolo možné ľuďom odpustiť hriech, a preto sa úplne podriadil vôli svojho otca, bez ohľadu na cenu, ktorú musel zaplatiť. Počas svojej verejnej služby všetok svoj čas využíval na to, aby plnil vôľu svojho otca. Spomeňme si na príbeh so ženou Samaritánkou. Zatiaľ, čo učeníci išli nakúpiť jedlo, Pán Ježiš sa venoval tejto úbohej žene a priviedol ju k poznaniu pravdy. Neskoršie, keď odmietol jesť, učeníci boli prekvapení a mysleli si, že mu niekto iný priniesol jesť. On im však odpovedal: Mojím pokrmom je plniť vôľu toho, ktorý ma poslal, a dokonať jeho dielo. Ján 4:34. Priviesť hriešníka k pokániu bolo pre neho väčším uspokojením ako tie najvyberanejšie jedlá. Boží služobník kladie Božiu vôľu na prvé miesto v živote. Po zázračnom nasýtení Pán Ježiš využil možnosť, aby ľuďom hovoril o živom chlebe, ktorý zostúpil z neba, aby nasýtil duchovné hladné duše. Zrejme hovoril o sebe a poslaní, ktorému zveril Otec. Ako nebeský učiteľ vyučoval zástupy Božím zámerom. Pri tejto príležitosti im povedal: Toto je vôľa môjho Otca, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život,
a ja ho vzkriesím v posledný deň. Pán Ježiš učil zástupy o všetkom. O Božích spasiteľných úmysloch, o ničiacom hriechu a zúriacom satanovi. Vykladal im o tom, aký má byť život zbožného a ako končí cesta bezbožného. Hovoril im o nebi a varoval pred peklom i o tom, že má vo svojej ruke právo súdiť. Božia vôľa bola, aby im zjavil Božie slovo a postavil pred rozhodnutie prijať ho alebo odmietnúť. Pán Ježiš ako poslušný služobník splnil otcom zverené poslanie. Sám povedal, ja nemôžem nič robiť sám od seba. Súdim, ako počujem, a môj súd je spravodlivý, pretože nehľadám svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. Ján 5.30. Kulmináciu Kristovej poslušnosti a ochoty plniť vôľu vidíme v modlitebnom zápase v Getsemanskej záhrade. Evangelista Marek zapísal, doľahla na neho hrôza a úzkosť i povedal, moja duša je smutná až na smrť. Trocha od nich poodišiel, padol na zem a modlil sa. Vravel, Abba, Otče, Tebe je všetko možné. Vezmi odo mňa tento kalich. No nie čo ja chcem, ale čo Ty chceš. Určite pre Boha by to nebol žiadny problém otočiť celú situáciu v prospech svojho syna a zamedziť jeho utrpenie na kríži. Pán Ježiš to vedel. Vedel však aj to, že Božia vôľa bola, aby položil svoj život ako výmenné za mnohých a stal sa spasiteľom sveta. Jediné riešenie bolo prijať Božiu vôľu a vypiť kalich do dňa. Pán Ježiš sa podriadil Božej vôli a úplne ju splnil. Bol poslušný až na smrť, a to na kríži. Preto sa otcovi zalúbilo v synovi. Bola to cesta poslušnosti, ktorá ho viedla k povýšeniu. Ako dobrý nebeský učiteľ hovorí svojim nasledovníkom, to znamená aj nám. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. Ak ho budeme nasledovať a správať sa vo všetkých oblastiach života ako on, poslúchať Božie slovo a plniť jeho vôľu, Nebeský Otec bude mať radosť a zalúbenie v nás. Rozlúčime sa slovami apoštola Jána, ktorý najviac zapísal o Ježišovom plnení vôle svojho Otca. V 2. kapitole 1. listu píše, kto zachováva jeho slovo, v tom sa Božia láska naozaj stala dokonalou. A podľa toho poznáme, že sme v ňom. Kto hovorí, že zostáva v ňom, má aj sám žiť tak, ako žil on. 1. list Jánov, 2. kapitola, verše 5 až 6. Amen. Já lidem o lásce zpíval, já o ní vyprávěl. A pak přišla jednou těžká chvíle, já rady si nevěděl. Když přede mnou zlý člověk stál a já ho měl mít rád, tenkrát jsem svůj boj o lásku začal prohrávat. Aby láska nebyla frází, záleží to jen na nás. Král Ježíš chce nám vládnout,
aby srdce naše ve svých dlaních láskou rozehrál, aby pro život v tom cizím světě štítem se nám stál. A tak stojím v ruce trumfy a váhám je použít, ještě krok a se zlem před sebou mohu se stotožnit. A tak stojím a nechám Bohu, co měla jsem už dávno dát. A pak šťastně mohu volat, ráda mám. Aby láska nebyla frází, záleží to jen na nás. Král Ježíš chce nám vládnout, tak dovolme mu to včas. Aby srdce naše v svých dlaních láskou rozehrál, aby pro život v tom cizím světě štítem se nám stál. Aby láska nebyla frází, záleží to jen na nás. Král Ježíš chce nám vládnout, tak dovolme mu to včas. Aby srdce naše ve svých dlaních láskou rozehrál, aby pro život v tom cizím světě štítem se nám stál. Aby láska nebyla frází, záleží to jen na nás. Král Ježíš chce nám vládnout, tak dovolme mu to včas. Aby srdce naše ve svých